šiestich rokoch, čo je dosť skoro, ale aj 15-ročne jedno dieťa sa nám priznalo, že už fajčí. Ďalšia otázka bola, čo fajčia. Keď dievča nám povedalo, že fajčia, spolo to je 12-ročne, a viac dievča nám povedalo, že nefajčia. A takisto jeden chlapec, že 12-ročný fajčí, a viac aj jeden tých, čo nefajčia. Druhá otázka bola, či by chceli prestať fajčiť. Jedno 12-ročné dievča nám povedalo, že by prestať fajčiť nechcelo. A taktiež aj jeden chlapec 12-ročný povedal, že by fajčiť prestať nechcel, ale aj odpovedali, že by prestať chceli. Alkohol. Tak, v druhej časti dotazníka sme sa pýtali, ako je to s alkoholom. Jednou z otázok bola, či už alkohol poštovali. Pýtali sme sa 17 dievčat, no 5-12 ročných sa nám priznalo, že už okoštovali alkohol, okoštovali alkohol, a to si myslím, že dosť skoro 12 ročných. No a 26 chlapci nám tiež povedali, že už alkohol okoštovali, no a 2 z toho sa nám priznali, že ešte nemohli. Ďalšia otázka bola, čo by boli kopíky. Hrajú na gitare, verujú sa elektrotechnike, karate, internet, flow.
napísali, že sa venujú takým hlavným veciam, ako sú priatelia, rodina, ale sa aj jazdia na motorke a dobrovoľníctvu. 16-roční uviedli nám, že sa v voľnom čase venujú fajčeniu, čo nás dosť prekvapilo, ale venujú sa aj viacerým zároveň, a to je taká všem, chodia do kina, venujú sa priateľom, čítajú a 17-18-roční sa nám opäť vyjadrili. Ďalšou otázkou bolo, aký majú názor na cigarety, alkohol a drogy. Našli sa aj kamaráti s cigaretami a napísali nám, že sú pekné, drahé, dá sa to piť, je to fajn, pohodička. No a niektorí nám napísali, že to s nimi netreba preháňať. Väčšina nám napísala, že sú proti a napísali nám, že je to somarí nás, prostosť, neuznávajú, to je to zbytočnosť, špinavosť, fuj, je to zlé, drahé, nezdravé, je to hnus, nepotrebné k životu, škodí to životu človeka, ale aj ostatným ľuďom okolo neho, sú tam škodlivé látky a sú to na niektoré veci, nemáme rada. Ľudia by ich nemali brať, majú v nich psychické problémy, nemalo by sa to radšej škodať. No, väčšina nám odpovedala pozitívne, a to napríklad, že treba túto akciu robiť častejšie, aby sa deti ponaučili, že je to veľmi prínosná akcia, že sa im páči táto akcia, že je úžas, like, je to superové, dobré, fajn, super, výborné, že túto akciu podporujú, že pomáha ľuďom, je prospešná a pokon zajde chala, ktorý odpovedal, že je rád, že je